Dobrý deň, ešte raz vás všetkých vítam. Tento úvodný blok prednášok začne docent doktor Jozef Hašto, prednosta našej psychiatrickej kliniky v Trenčíne a mnohým vám známy neúnavný priekopník psychoterapie na Slovensku, ktorý si myslím, že najviac sa pričinil o to, že témy ako attachment a psychotraumatológia sú známe aj na Slovensku. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dnes sa bude asi lepšie hovoriť takto, keď sa budem môcť trochu hýbať. Ja sa to pokúsim posúvať. Áno, tu vidíme vlastne taký slávnu schému, slávny model od Georgea Engela o kontínuu prirodzených systémov. Takže aj o tejto našej téme, keď sa nad ňou zamýšľame, uvažujeme o nej, tak môžeme sa zamýšľať na molekulárnej úrovni, bunečnej, na úrovni nervového systému a tak ďalej. A som rád, že na tomto našom podujatí vlastne sú tu ľudia z rôznych profesí, ktorí majú tiež čo povedať k tejto problematike. Máme tu teológa, historika. Budem hovoriť v jednotnom čísle a v mužskom rode, tak prepáčte, ale často ide o množné číslo a často ženské rody. Literárny vedec, psychológ, novinár, reportér, magister sociálnej práce, magister ošetrovateľstva, lekár, matematik, výskumník, kognitívny filozof, etológ, biochemik, neurovedec. Niektorí sú na ceste. Než by som nejako slovne sa pokúsil navodiť tú problematiku vzťahovej väzby a patogénnych momentov, ktoré môžu traumatizovať v rámci vzťahovej väzby, tak by som si dovolil vám pustiť také krátke videjko. Zapozerajte sa a od toho sa potom posunieme ďalej. In the still face experiment, what the mother did was she sits down and she's playing with her baby who's about a year of age. I'm like a girl. Oh. And she gives a greeting to the baby gives a greeting back to her. Yeah. This baby starts pointing at different places in the world and the mother's trying to engage her and play with her. They're working to coordinate their emotions and their intentions, what they want to do in the world. And that's really what the baby is used to. And then we ask the mother to not respond to the baby. The baby very quickly picks up on this. And then she uses all of her abilities to try and get the mother back. She smiles at the mother. She points because she's used to the mother looking where she points. The baby puts both hands up in front of her and says, "What's happening here?" She makes that screechy sound at the mother, like, "Come on, why aren't we doing this?" Even in this 2 minutes, when they don't get the normal reaction, they react with negative emotions, they turn away, they feel the stress of it, they actually may lose control of their posture because of the stress that they're experiencing. Okay. I'm here. And what are you doing? Oh, yes. Oh, what a big girl. Takže čo sme videli na tom videu? Videli sme maminu, ktorá veľmi pekne komunikuje so svojím dieťaťom, je s ním zladená, dobrý attunement je tam. Dá sa predpokladať, že dieťa má bezpečnú vzťahovú väzbu, okrem iného to vidíme aj na tom, ako bleskové sa vlastne ukludnila, keď mamina po skončení toho experimentu Stillface znova začne komunikovať s dieťaťom. Keby malo dištancovanú alebo ambivalentnú vzťahovú väzbu alebo traumatizovanú, tak by sme videli dosť iný priebeh. Prosím ďalej. Ešte jedna poznámočka.
to, čo sme videli ako Stillface v tom experimente, tak vlastne v bežnom živote sa môže diať, keď mamina alebo rodič, opatrovateľ nemá spracovanú stratu alebo traumu, tak vlastne do jej komunikácie môže vtrhnúť náhle nejaká zúrivosť, nenávisť, úzkosť, čo vlastne sa prejavuje na tvári, na gestách, na reči, alebo stúhne a prestane komunikovať a to výrazne vyruší to dieťa a má to až potenciálne traumatizujúci účinok na dieťa, tak sa transgeneračne môže preniesť trauma. Tu vlastne to bolo experimentálne. Tie maminy nie je ľahké na taký experiment nahovoriť, aby vydržali v tom. Aby dieťa mohlo rozvinúť bezpečnú vzťahovú väzbu, mu potrebuje zažívať bezpečie v blízkosti. Významnú rolu, to skáčeme teraz na molekulárnu úroveň, hrá pritom oxytocín, ktorý má antistresové a upokojujúce účinky, zlepšuje takú sociálnu kohéziu, interakciu sociálnu, znižuje úzkosť, zvyšuje prach bolesti. To je to, o čom bude hovoriť Dan Pokorný, že keď mamina pofúka, tak to menej bolí. Upokojenie, uvoľnenie, dôvera, je to hormón dôvery. Človek potrebuje mnoho takých zážitkov, aby sa upevnila základná dôvera, potom aj do ďalšieho života. Prevažuje parasympatikus, čiže trofotropné vyladenie. Znižuje sa aj reaktivita na stres, to u zvieratiek sa to potvrdzovalo. Pozrime sa, ako to teda typicky vyzerá pri znovu vrátení sa matky do miestnosti, keď experimentálne v teste s cudzou situáciou mala byť 3 minúty preč a vráti sa späť, tak to dieťa s bezpečnou vzťahovou väzbou sa teší a víta tú matku a matka tiež má tendenciu ísť na blízko a dotknúť sa. A rýchlo sa upokojí to dieťa. To sme videli aj v tom predchádzajúcom experimente, že sa rýchlo upokojilo potom. I keď predtým teda bolo vidno, že mala vyslovene emóciu takého silného žialu, že bola až bolestivá mimika. Pri neistej vyhýbavej vzťahovej väzbe, ktorá vzniká u takých dištancovane sa správajúcich matiek, tak keď sa vo veku približne 1 roka až 18 mesiacov matka vráti po 3 minútach do tej miestnosti, tak to dieťa sa správa, ako keby mu bolo jedno, že niekde bola preč a teraz sa vrátila, hrá sa ďalej, ale keď sa meria pulzová frekvencia a kortizol v slinách, tak je jasné, že je v strese. Čiže je tam rozdiel medzi správaním sa navonok a čo sa deje vo vnútri. Pri ambivalentnej vzťahovej väzbe to dieťa je veľmi znepokojené, keď tam mama nebola a rýchlo chce blízkosť matky, ale prejavuje sa tam aj zúrivosť, zlosť, bije pestičkami mamu alebo kope do nej. Preto sa hovorí o ambivalentnej vzťahovej väzbe. Tie neisté vzťahové väzby, teda tá dištancovaná a ambivalentná, sú rizikové faktory pre psychické poruchy potom v neskoršom živote a zvlášť rizikový je ešte výskyt dezorganizovaného správania, ktoré môže vtrhnúť do všetkých týchto modalít správania, ktoré sme videli. A kedy dieťa úplne náhle mení líniu svojho správania, hodí sa na zem, zalezie, je vydesené, chráni si hlavu a podobne. Zrejme má flashback z nejakých nebezpečných situácií. A ten flashback môže súvisiť so zážitkami fyzického týrania, emočného týrania, zanedbávania, sexuálneho zneužívania. Pokiaľ sa to
tým deckám alebo dospelým, ktorí si to nesú ďalej do života, nepodarí to čo najlepšie spracovať, tak je tam riziko transgeneračného prenosu, že to vstupuje potom do komunikácie s dieťaťom. U rôznych skupín boli až takéto čísla transgeneračných prenosov. U nás sme vyšetrili súbor 532 pacientov, ktorí v priebehu pol roka boli po sebe hospitalizovaní a psychotraumy sme zistili u 27%, pričom ale sme chápali tie psychotraumy v takomto najúžšom vymedzení podľa DSM-4, ktoré nezachytávajú niektoré ďalšie, a nepoužili sme žiaľ CTQ, ktoré je veľmi dobre senzitívne na tú detskú problematiku. Tu vidíme potom u nich výskyt podprahovej a bez symptómov PTSP, ale s inou morbiditou. Ukazuje sa, že ľudia, ktorí zažili traumatizáciu alebo stratu, tak dokážu prerušiť ten transgeneračný cyklus, pokiaľ v detstve mali najmenej jednu spoľahlivú opornú osobu, alebo pokiaľ prešli aspoň rokom trvajúcou psychoterapiou a majú upokojujúci vzťah s partnerom, priateľom. Pri bezpečnej vzťahovej väzbe sa môže rozvinúť schopnosť komplexnej empatie a takto sa môže tiež, to je jedno z možných chápaní mentalizovania toho nového pojmu, pričom ide o empatiu voči objektu, teda voči druhému, ale aj voči sebe samému a jednak na neverbálnej úrovni pocitovej, emočnej, telovej pocity a jednak na explicitnej. A toto je potrebné v psychoterapii kultivovať a aj u samotných psychoterapeutov v terapeutickej situácii. Takže terapeutický priestor bezpečia umožňuje potom explorovať vnútorný a biografický svet človeka a rozvíť komplexnú empatiu. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, máme 2 minútky na diskusiu. Pokiaľ sa chcete spýtať, po krajoch by mali byť ľudia, ktorí majú mikrofón. Zdvihnite ruku, prídu k vám s mikrofónom, pokiaľ máte otázku. Som veľmi pekne poďakoval, že nikto sa nehlási a ideme ďalej, lebo tým, že som aj uvádzali a zdravili vás, tak sme trošku pár sekúnd stratili, tak môžeme pokračovať. Áno, neviem, teda asi tam bola nejaká otázka. Zdvihnite ruku, lebo nevieme, či áno, či nie. Tak nič, tak asi môžeme ísť ďalej.